Biela palica, mnohí poznáte túto kompenzačnú pomocku, ktorá je dôležitým nástrojom samostatnosti a nezávislosti nevidiacich. Budeme ju dnes skloňovať v mnohých pádoch. Základné dáta k aktuálnemu 6. ročníku tejto celoslovenskej akcie uskutoční sa vo štvrtok 15. októbra v čase medzi 8. a 12. hodinou v 51 mestách na celom Slovensku a celkom na 60 priechodoch prechodcov. Tak nevidiaci ľudia vlastne odjakživa používali nejakú palicu, ale história bielej palice, taká oficiálna, začína v 30. rokoch, kedy vo Francúzsku sa začalo vlastne jej využívanie a boli to vojnoví poškodenci. Ten význam spočíva v tom, že vlastne tým, že už tá palica teda je takto zaužívaná a je teda biela, tak je jasné, že pre každého aspoň trošku informovaného účastníka dopravy je jasné, že teda ju používa nevidiaci človek. Biela palica má dve základné funkcie. Pre samotného nevidiaceho človeka je to prostriedok orientácie, je to vlastne predĺžený hmat, ktorým teda si zisťuje prekážky na ceste, ktoré sú na úrovni teda podložky, po ktorej kráča, ale teda aj pred ním. A zase to má zmysel ako označenie pre verejnosť, pretože pokiaľ by takto nebol človek označený, tak ani vodič, ani by často nevedeli, že ide o nevidiaceho človeka, že teda treba venovať jeho pohybu zvýšenú pozornosť. Našim dlhodobým cieľom je zvyšovanie teda samostatnosti ľudí so zrakovým postihnutím, aby boli čo najmenej odkázaní na pomoc niekoho iného, na rôzne služby, a preto práve táto slepecká palica je jedným z tých prostriedkov, dá sa povedať, je to jeden z najúčinnejších prostriedkov, napriek tomu, že moderné technológie prinášajú rôzne lokátory a iné zariadenia, tak slepecká palica, a máme tu i vodiaceho psa, tak slepecká palica zostáva stále tou najdôležitejšou pomôckou pre orientáciu.